Príjmacie skúšky na základnú umeleckú školu Jana Levoslava Belu v Liptovskom Mikuláši sú v tomto školskom roku 18. a 19. mája od 14. do 17. hodiny. Pre hudobný a tanečný odbor sú na Hođovej ulici a pre výtvarný a literárno-dramatický odbor na Pišútovej ulici. Pre prijatie nových žiakov je dôležité vypísať elektronickú prihlášku, ktorú nájdete na stránke školy zuzlm.sk, ale samozrejme dá sa vypísať aj priamo v škole. Všetci samozrejme sú srdečne vítaní.